Kurací hnoj, tiež označovaný ako hydinový alebo slepačí trús, je vynikajúcim zdrojom živín. Jeho obsah dusíka a fosforu je najmenej dvakrát vyšší ako v iných poľnohospodárskych hnojoch, napríklad v kravskom. Okrem slepačieho trusu obsahuje tento hnoj všetko ostatné, čo sa pri čistení kurníka môže vyskytnúť: moč, perie, zvyšky krmiva a podstielku, ako je slama a seno, hobliny z borovice, odrezky trávy, nasekané listy či recyklovaný papier. Preto sa pomer živín v kuracím hnoji veľmi líši. Percento kuracích výkalov a iných materiálov nie je jedinou premennou v obsahu živín. Svoju úlohu zohráva aj vek sliepok a spôsob chovu hydiny. Ako nesyntetické organické hnojivo má kurací hnoj množstvo výhod. Ide o kompletné hnojivo, ktoré obsahuje makroživiny dusík, fosfor a draslík, ako aj dôležité mikroživiny, ako je vápnik, ktoré sú potrebné pre zdravý rast rastlín. Kurací hnoj je však viac ako hnojivo. Je to tiež dobrá úprava pôdy, pridáva do nej organickú hmotu, ktorá zlepšuje štruktúru pôdy, zadržiava vlhkosť, zlepšuje drenážnu schopnosť a prevzdušňovanie. Tiež zem s vysokým obsahom organickej hmoty je menej náchylná na eróziu a lepšie zadržiava živiny. Organická hmota v kuracím hnoji má ďalšiu výhodu, vyživuje pôdne mikróby, čo umožňuje rýchlejší rozklad organických živín, ktoré zase rastliny môžu rýchlejšie vstrebať. Kurací hnoj môžete dostať buď v záhradných centrách komerčne spracovaný, alebo čerstvý od chovateľov sliepok. V tom prvom prípade ide o sušený, rozdrvený alebo peletizovaný kurací trus. V prepočte na hmotnosť je sušený hnoj koncentrovanejší ako čerstvý, ktorý obsahuje až 76% vody. Sušený hnoj je zvyčajne sterilizovaný a je bez zápachu. Čerstvý hnoj z kurníka alebo farmy na druhej strane silne zapácha a môže obsahovať škodlivé patogény ako salmonela. Na rozdiel od sušeného hnoja sa nemôže použiť ako taký, ale musí byť pred aplikáciou kompostovaný alebo odležaný, inak vysoký obsah amoniaku spáli pestované rastliny. Ďalším rizikom je, že kurací trús z konvenčne chovaných kurčiat by mohol byť kontaminovaný antibiotikami. Cieľom starnutia čerstvého hnoja je zničiť škodlivé patogény a znížiť jeho obsah amoniaku. Bežnou metódou dozrievania hnoja je jeho kompostovanie. To si vyžaduje, aby sa hromada kompostu každý týždeň obracala, aby sa do nej dostal kyslík. Hnoj treba nechať kompostovať 5 až 6 týždňov.